No, oni to síce nevedia, ale v tejto chvíli im minibodkársky dobrovoľníci idú splniť sen. Slečna mala sen o kolobežke veľkej a malý chlapec chcel modrú kolobežku a uvidíme, ako to celé dopadne a už sa na to veľmi teším a vy to budete mať možnosť vidieť na vlastné uši. Decka, mám či nemám? Mám? A kto má dneska narodeniny? Ja. A čo si želal? Kolobežku. A ty si želala čo? Kolobežku. Tak skúsme sa na to pozrieť, že či teda to takéto niečo máme. Poďme. Tak, niečo tu predsa len máme. Toto dáme na mine. A toto ide veľkej slečne. Povedala si, že chceš kolobežku, nie? No tak nech sa páči. No to je taká veľká kolobežka. To je úžasná veľká kolobežka, skoro jak bicykel. A tuto je pre chlapca. Čo sa povie? Ďakujem. Tak, a tu máme. No, jednoručca som nezohnal, ale sľubujem, že ho zoženiem. Ale zatiaľ ti dám takto psíka, dobre? No, to je dobré. Takže, čo hovoríte? Môže byť kolobežka? Áno. Šťastný? Áno. Tak ma poďte objať. Dobre, super. Tak sa teším veľmi, že sa to podarilo. No. Ste radi? Áno. Ešte si urobíme fotku spolu. No čo, pôjde to? Ona, však ty narastieš tak, že to zvládneš, neboj sa. Drobec, pôjde to? No skús. Výborne.